ale vždy budem nahlas hovoriť ľuďom, čo považujem za správne a čo nie. Ja tu nie som, aby som bola lojálna k nejakej konkrétnej osobe, k nejakému predsedovi, jednému, druhému, tretiemu, lebo to je vždy len etapa. Ja som slúbila presadzovať to, čomu verím, čo je podľa mňa správne. A naozaj sa chcem takto chovať k ľuďom, ktorí mi dali dôveru a k ním byť lojálna. Lebo človek môže prehrať funkciu. Vidíme, že dokonca aj stranickú príslušnosť. Ale ak prehra sám seba, tak prehra všetko a potom už naozaj nie je čomu veriť. Toto je veľmi pekná myšlienka. Ukazujete ňou, že si stojíte za vlastným presvedčením. Nech to stojí, čo to stojí. Pre vás je podstatné to, čomu vy veríte. Ja teda rovno hovorím, že ja by som mala problém, keby som nemohla kdekoľvek presadzovať to, čomu úprimne verím. To asi vidíte. A bola som vždy taká, takže verejne oznamujem, hovorila som to aj súkromne, aj Borisovi Kollárovi, aj všetkým ostatným. Ja naozaj budem len tam, kde budeme spoločne presadzovať tie veci, alebo kde budem môcť ja presadzovať tie veci, ktorým verím. Čiže úprimne hovorím, ja by som napríklad s niektorými vecami, ktoré v minulosti robil Boris Kollár, najmä týkajúce sa napríklad práve prenikania cirkvi, tam, kde nepatrí a podobne, ja by som s tým mala veľký problém. Mala som problém s niektorými jeho hlasovaniami. Ale čo je zaujímavé je, že potom, ako od Borisa Kollára odišla tá katolibánska klika. Toto mi ale vysvetlite. Ľudí, ktorí tiež v niečo veria a robia všetko preto, aby svoje presvedčenie presadili, označujete ako katolibánsku kliku. Ak to nie je myslené urážlivo, predpokladám, že by vám nevadilo, keby vás druhá strana označila za anjela smrti alebo ničiteľku života.